Príjemné dobré ráno. Takéto nádherné počasie privítalo dnes cyklopotulky. A bude to špeciálny diel, pretože dnes začneme na Zemplínskej šírave, čo je Slovenské more, a spojíme Košický kraj s tým Prešovským. Sme na východnom Slovensku. Ešte presnejšie, sme v autokempingu v Klokočove na brehu druhej najväčšej vodnej nádrže na Slovensku, čo do rozlohy. Leží neďaleko okresného mesta Michalovce pod Vyhorlackými vrchmi. Tu sme stretli manažérov cestovného ruchu oboch krajských organizácií, Košického aj Prešovského kraja. Práve brožúra o autokempoch na východe bola prvou veľkou spoluprácou východniarov. Keď to človek povie to slovíčko východ, tak si to väčšinou niektorí ľudia spájajú s domovom, iní s objavovaním. My však za tým vidíme taký spoločný príbeh dvoch regiónov, Prešovského a Košického kraja, ktorí sa rozhodli tvoriť spoločne a nie zvlášť. Tvoriť vlastne ponuku cestovného ruchu. Čiže my vnímame turizmus nejak, povedala by som, bez hraníc. A chceme ukázať to čarokrásne, čo tento kút Slovenska môže ponúknuť a možno častokrát aj prekvapiť. Ja verím, že tomu bude dnes rovnako tak, že vás prekvapíme tým, čo ukážeme, že sa dá tento kraj, a konkrétne sa nachádzame teda momentálne na Dolnom Zemplíne, ale čaká nás aj Horný Zemplín, že vieme naozaj prekvapiť aj zo sedla bicykla turistov tým, čo si vedia v letnej sezóne alebo aj na jeseň užiť u nás. Hneď na brehu šíravy v spomínanej obci Klokočov nás zaujme grécko-katolícky kostol, ktorý je navyše aj pútnickým miestom. Ikona Bohorodičky tu počas kuruckých vojen v 17. storočí začala slziť a prežila nepoškodená aj požiar. Srdečne vás vítam na vašich cyklopotulkách aj na tomto bode záujmu. Naozaj náš chrám je veľmi výnimočný, lebo tu môžete nájsť pokoj a lásku a radosť nášho nebeského Otca. Naša história siaha do roku 1670, keď sme boli postihení tým, že zázračne tu slzila ikona Presvätej Bohorodičky, Matky Božej Klokočovskej patronky Zemplína v dnešnej dobe. Takže srdečne vás chcem pozdraviť a privítať, aby ste aj nás mohli navštíviť tu, na tomto mariánskom putnickom mieste, najväčšom grécko-katolíckej košickej eparchii. Na Zemplínsku šíravu sa viete z Košíc či Sobraniec dostať aj cyklobusom. Od konca júna do konca augusta premáva do Remeckých Hámrov cyklobus s kapacitou 6 bicyklov. A cez obec v úvočí Vyhorlatu stúpame po zelenom C-čku smerom k Morskému oku. Po Štrbskom plese a Veľkom Hincovom plese vo Vysokých Tatrách je to tretie najväčšie prírodné jazero na Slovensku. Morské oko patrí medzi 3 najväčšie prírodné jazerá v rámci celého Slovenska. Rozlohu má momentálne 14 hektárov a prvé fotografie, a to je paradoxné, vznikli koncom 19. storočia, keď ešte táto hrádza, po ktorej ste prišli, nebola. A druhým zaujímavým faktom je, že práve z Morského oka po Snický kameň bola vytýčená turistická trasa koncom 19. storočia ako druhá po Vysokých Tatrách. Bukovými lesmi Vyhorlatu sa presúvame do Ruskej Bystrej, kde stojí unikátny drevený grécko-katolícky kostol svätého Mikuláša biskupa. Kostolík patrí medzi objekty vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku. V roku 2008 bol zapísaný s ďalšími 7 drevenými kostolmi Karpatského oblúka do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Drevený grécko-katolícky chrám prenesenia ostatkov svätého Mikuláša biskupa patrí do súboru drevených chrámov v rámci Slovenska, ktoré boli zapísané do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Jedinečný, originálny a zvláštny je svojím ikonostasom, ktorý má trošku netradičné usporiadanie ikon a aj priestorové usporiadanie. Mimochodom, sme na cykloceste ikon, ktorá vás prevedie všetkými spomínanými kostolíkmi. Začína sa v Inovciach, takmer pri hraniciach s Ukrajinou. My však ideme ďalej do obce Beňatina. A poviem vám, padla mi sánka. Spoza horizontu sa zrazu vynorilo jazero, ktoré nielen nám pripomína chorvátske Plitvické jazerá. Je to zatopený bývalý kameňolom, nepoužívaný od 90. rokov a v posledných rokoch je dosť využívaný ľuďmi a vyhľadávaný a nielen tu z východného Slovenska, ale dovolím si tvrdiť, že z celého Slovenska aj zo zahraničia kvôli svojej tyrkysovej vode. Miesto je zaujímavé aj tým, že tie oxidy železa vytvorili v stenách kameňolomu také pekné obrazce a jeden z nich pripomína ako keby skáčucu veľrybu. Má to síce výšku 5 metrov, stadiaľ to vyzerá trošku menšie, ale nie je to z kameneliny, ako si mnohí myslia, ale naozaj je to akási hračka prírody. Ako sme spomínali ráno, dnes prejdeme z Košického do Prešovského samosprávneho kraja. No stále sme na Zemplíne, presnejšie v jeho severnej časti. Malebné rusínske obce tu prepája nová parádna cyklotrasa.
Poloniny Trail je unikátny projekt, ktorého súčasťou je výstavba cyklochodníka v celkovej dĺžke 74 km, ktorý prechádza celým národným parkom Poloniny. My sme si prešli cyklotrasu, ktorá má názov Zubor, končí v bývalej obci Ruské. Odtiaľ je možné pokračovať až na hranicu na Ruské Sedlo a táto cyklotrasa na Ruské Sedlo sa volá Salamandra. Poloniny Trail je unikátny projekt, ktorý prepája aj kultúrne dedičstvo tohto regiónu, teda Národného parku Poloniny s tým prírodným. Medzi to kultúrne dedičstvo patrí aj Beskydský panteón, ktorý je symbolický cintorín venovaný osobnostiam tohto regiónu, ktorí tu žili a pôsobili. Medzi nimi napríklad Ladislav Mňačko a Alexander Duchnovič. Smerujeme ďalej na sever, okolo vodnej nádrže Starina, až do obce Topoľa. Tam nás čakal naozajstný relax. Jednak takmer zmiznete z dosahu mobilného signálu, čo má samo o sebe detoxikačné účinky, a druhak vás zamestnajú pôvodnými činnosťami starých mám a otcov. Pečením chleba, lokší či hrnčiarstvom. Tu sa práve nachádzate v remeselnom centre, ktoré sme postavili v roku 2022. A prevádzkujeme tu vlastne takéto remeselné ukážky zažitkové. Medzi také gro hlavné naše ukážky patrí pečenie chleba. Vlastne je to jedinečná ukážka na Slovensku, ktorá spočíva v tom, že vlastne tí návštevníci si vymiesia vlastnoručne cesto, pripravia na chlieb a pečie sa takým tradičným spôsobom, kde vlastne to nie je všetko. Okrem toho, keď sa upeče, môžu si ho zobrať, zjesť, ochutnať a tak ďalej, ale robíme výučbu takú, ako vzniká chlieb, hej? Čiže od vymlátenia obilia, spracovania a tak ďalej. Medzi to, keďže niekedy bolo vlastne bezodpadové hospodárstvo, tá slama, ktorá ostáva, tak sa v minulosti využívala okrem toho, že bola hlavná chlebovina, obilnina a stavebný materiál, tak robíme ukážku viazania takýchto krčok. Krčka je komponent, tá jediná časť tej slamenej strechy. Niekedy bola strecha chudobných, dneska je strecha bohatých. Najlepšie chutí chlieb, ktorý si sami upečiete. Príďte si to vyskúšať. A k tomu domáci ovčí syr alebo masť, no nebíčko v papuľke. Plný dojmov a energie pokračujeme späť na juh, opúšťame Poloniny a mierime do okresného mesta Snina. Pri sninských rybníkoch je infocentrum, kde si viete dobiť baterky či požičať elektrobicykel. A nasmerujú vás na cyklotrasu do Zemplínskych Hámrov okolo Bielých kameňov. Nachádzame sa pri turistickom informačnom centre na Sninských rybníkoch, ako ste už spomínali. Je to veľmi dobrý východiskový turistický bod aj pre cykloturistiku, aj pre peších, pretože môžeme objavovať teda úpätie Vyhorlackých vrchov, ako aj taký dobrý vstup do Národného parku Poloniny, keďže tu máme parkovisko a takisto si tu priamo môžeme požičať elektrobicykle, na ktorých sa teda prevezieme aj na trasu bývalej sninskej úzkokoľajky, a to priamo do obce Zemplínske Hámre. Ideme po novej asfaltke. Postupne nám Vyhorlat otvára aj výhľad na Sninu a späť na Poloniny. Nachádzame sa v lokalite, ktorá sa nazýva Biele kamene a máme tu možnosť vidieť naozaj krásny výhľad na mesto Snina. Čo je to ale taká zaujímavosť, je aj táto vyhliadka, ktorú sme postavili na to, aby teda slúžila pre turistov, pre cykloturistov. A ešte takou zaujímavosťou je, že sme cestou míňali kameň, na ktorom bol vyritý tajný nápis. A tento tajný nápis, kto ho rozlúšti, tak nájde dávny poklad Fedora Hlavatého, ktorý bol veľmi známym zbojníkom práve v tejto lokalite. Ako Diana spomínala, je to trasa bývalej železnice, keďže sme v starej Banickej oblasti. Dnes je už neaktívna a opustené štôlne šikovný starosta využíva ako turistickú atrakciu a odvezie vás k ním takýmto vláčikom. Zostaňme u toho, že to je tá najnovšia atrakcia v rámci Zemplínskych Hámrov. Čo sa týka najvychytenejšej, myslím, že to je taký komplexný balíček, ktorý ponúkame. A toto je vlastne najnovší produkt, ktorý ponúkame v rámci Hámorského naučného chodníka. Tak takto unikátne sa končia dnešné cyklopotulky, v ktorých sme spojili Košický kraj s tým Prešovským. Verím, že sa tu vidíme aj na budúce. Ahoj!